Papaj. Cestovinky, papaj. Dobre sú cestovinky. Vieš čo, asi to druhé. Ahoj, Felicity. Myslím na teba celý deň. Papaj. Áno. Papaj, ukáž to ma podľa. No, pozor. To sa má. Nemáme čo rozoberať. Našu vínu, kým nie tu nebudeme to... Veďme sa dohodli na pol. Papaj. Moju novú polovici zadku, jasné? Čo sa robí? Nič, všetko pod kontrolou. Chceš si to so mnou vybaviť ručne? Tak to skús. Dobre, stačí. Rodičia, stop. Toto je naša svadba. Odteraz sa všetci správajte slušne. Ešte jedno slovo. A nebudú vnúčatá, jasné? Ham, ham, ham. Prečo sa hádali? Mali nedorozumenie kvôli... Bože, ty si taká krásna. Nemal si to vidieť, prináša to smolu. Vieš, myslím, že všetku smolu sme už mali. Ham. Dobre sú cestovinky? Viktorko, dobre sú cestovinky? Dobre. Jak ty krásne vieš papať. A použiješ aj vidličku, či len ručkami budeš? Nechaj ručky mu. Aha, aha. Dobre sú, však cestovinky. Dobre sú. Bože, Hejčo. Si tu, to nie je možné. Čo sa stalo? Prišla som... Pretože ti musím... zablahoželať. Papaj. Si rybar. Krásne ty papaš, krásne. Super papaš. Tancuj, no. Čo tam, teta tancuje? Môžete mi prosím, dať jedného zo svetkov? Je to posledný krát. Joey, voláš nejaký dievča? Ďakujem. Haló? Stopli ste Rachel? Okej, prišla, len ho objela. Nič sa nestalo? To je skvelé. A čo sa deje teraz? Kráčame uličkou. Kráčame. A teraz stojím pred Rossom. Je to Phoebe.